Môžeme začať, keďže všetky hosti tu už máme. Moje meno je Daniel Duriš, budem spolu s Tomášom Peciarom, ktorý sedí po mojej ľavej ruke moderovať túto diskusiu. Obidva sme z cyklokoalície. Máme tu dnes nabitý stôl, by som povedal, politicky nabitý stôl. A máme tu ministra životného prostredia pána Jozefa Naďa. Dobrý večer. Máme tu štátneho tajomníka ministerstva dopravy pána Ešeka Arpáda. Dobrý večer. Potom tu máme župana Bratislavského samosprávneho kraja pána Pavla Peša. A je tu s nami aj hlavný dopravný inžinier Bratislavy pán Tibor Šlosel. Dobrý večer. Vymysleli sme taký systém alebo formát, aby sme odpovede udržali v rozumnej dĺžke, že vlastne na otázku, ktorú vám položíme, budete mať dve minúty odpoveď, samozrejme nejaké menšie veci navyše budeme tolerovať. A Tomáš, keďže je pri bicykli, tak vždy po tých dvoch minútach zazvoní, aby ste vedeli, že už je váš koniec danej odpovedi. No a ešte by som tu chcel privítať aj z krajského úradu životného prostredia pána Plaška, ktorý došiel na túto diskusiu. Takže môžeme začať. Ešte by som chcel poďakovať aj KT Dunaji, že tak trochne nám pomohli s týmto priestorom, lebo normálne sme to chceli robiť formou verejných diskusí na námestí SNP. Trošku nám to počas dneska pokazilo, takže aj týmto ľuďom díky. Chcel by som možno tú prvú otázku nahodiť, tak ja by som sa chcel spýtať, že ako ste sem prišli? Ešte pod otázku, že ako vlastne čo robíte počas Európskeho týždňa mobility, ako chodíte, alebo tak. Ja som teraz došiel z práce so služobným autom. Ale normálne chodím na bicykli každý deň, každé ráno, keď je dobré počasie, poznám hrádu okolo Dunaja, poznám všetky tie cesty, takže som aj cyklista, som aj bývalý športovec, takže športové témy mám to. Ja som doma, takže som trochu povedal. Ja som takisto došiel, dokonca som došiel z Komárna, takže som si to nemohol dovoliť dnes v rámci týždňa mobility nejak sa zmobilizovať na bicyklok, ale minulý týždeň, teda v piatok, sme už nasadli na tej bicykle. Išli sme aj dokonca na tú Sihoď pozrieť, takže zajtra zase nebudem môcť, lebo zajtra mi to zvykáza na sledovú cestu, takže sa náš počas víkend sa pridám ku vám. A teda dúfam, že takéto akcie počas toho týždňa, ktoré sme budem, akože bude ich kopec a budeme zmobilizovať ľudí tak, aby sme tie cieľa, ktoré by sme vytýčili možno aj spoločne, tak aby sme dosiahli. Ďakujem pekne, tak ja som došiel v autom, aj keď dneska som sa pohybal väčšinu času pečí, však som sa aj pokud patrične obliekol. Čo sa týka týždňa mobility, tak to sme boli párkrát na bicykli, aj zajtra ráno, pokiaľ nebude totálne liať, tak zase ideme na bicykli a pobyli takisto. Ale pre mňa je veľmi dôležitá otázka, čo som sa v rámci tejto našej debaty otvoriť. Ako? Nepočuť. Čo som chcel v rámci aj tejto našej debaty otvoriť, že možno to nie je len o tom, aby to bolo také, že občas, ale možno je to o tom, aby to bolo dennodenne a to sú témy, ktoré veľmi ma zaujímajú. A možno to nie je len o tom, že na bicykli, ale hlavne aj, aby hromadná doprava ako taká začala fungovať, lebo tam vidím tiež isté rezervy aj v podstate nepriamo toho podporuje aj potom jazdenie na bicykli. Možno to potom rozumieť, že prečo. Áno. Viedli, dobrý večer. Tak ja som ranný tak, ako sa hovorí, a už o 14.00 som v práci a chodievam autom. Takisto pracujem celý deň a večer okolo tej 6.00 chodím domov. Znova autom, čiže nezavadzujem dopravných špičkách, nezaťažujem cenu sieť a samozrejme celý pracovný čas využívam na to, aby sme konečne mesto Bratislava zadefinovali stratégiu a rozvoj jednotlivých budov dopravy. Ďakujem pekne za tie prvé odpovede. Vo svete veľa verejne činných osob, ktoré používajú aj bicykel do práce, všeli kde môžete to inšpirovať, nech to páči. Ale viem, že vy tí budete aj ďalej zvať, čiže
ďakujem pekne za týto odpovede a posielam. Ja by som chcel pána spýtať vlastne, ako to vyzerá spoluprácou, vlastne spoluprácu s mestom, ako to momentálne vyzerá. Vieme, že možno v tomto volebnom období má mesto viac peniazí, respektíve kraj viac peniazí ako mesto. Viem, že nejaké cyklotrasy sa stávajú, to znamená, že viete si predstaviť niečo také, že tie hlavné mestské cyklotrasy, ktoré vedú vlastne do časti mimo mesta, k tým dedinám alebo mestám, ako, ja neviem, Svätý Petrínok a tak ďalej, že by boli tie radiály, povedzme sa do Rabče alebo tá do Ružinova financov, spolufinancované aj z vašej strany, nejakým spôsobom. Ďakujem pekne za otázku. No, odpoveď je veľmi jednoduchá. My nerobíme žiadne trenice medzi ani Bratislavskou Žukovou a Bratislavskou mestom, ale ani medzi inými obcami a mestami. To znamená, že spolupracujeme na projektoch, ktoré môžeme spolu robiť. V prvom rade tu, čo sa týka cyklistiky, asi najdôležitejšia vec je, že my sme zastupiteľstvo schválili zámer, aby sme mohli našou podriadenou organizáciou, to znamená regionálnymi cestami Bratislava, obhospodárovať niektoré cyklotrasy. Toto teraz sme nemohli, lebo sme sa, bolo to primárne definované len na starostlivosti cesty ako také. A či máme viac peniazy alebo ako mesto, no pravda je taká, že tento rok áno. Tento rok áno, budúci rok je pomerne solidný zásah do fiskálnej decentralizácie, takže to bude možno skromnejšie. Ale rozhodne sa nebudeme obávať toho, ak to má legálny rámec, to napríklad je schválené zastupiteľstvom, alebo to, je to naozaj taký majiteľ, ktorý je dlhodobo v našom nájme, teda správnikov, tak nemáme s tým problém to podporiť. Ja vidím tú cestu na oživenie tých radiál v takých následovných krokoch. Ten príklad Moravskej cyklocesty, o ktorú sa chceme vážne starať, je väčšiny financovaný z cezhraničných fondov, to znamená aj most medzi Devinskou Novcov a Švorzopom, aj dokonca chceme časť cyklotrasy v rámci eurofondov vyriešiť. Tie ostatné trasy takisto sa dajú z časti robiť z eurofondov, z časti sa dajú robiť za vlastné. My máme svojho človeka, respektive našich ľudí v patričnej komisii na meste, čiže spoluprácu sa neobávam toho, že by narazilo nejaké byrokratické prekážky. Inými slovami, ak tam existuje spoločný projekt, tak rozhodne nezlyhá na nejakej byrokracii. Bude to otázka financií, a či už financií externých, ako len zdrojov, alebo potom vlastne nejak doma nepríspe. A rozhodne ako človek, ktorý veľa prečo to trávi na bicykli, nemá s tým problém rozhodne, čo je a čo nie je správne. Ďakujem pekne za odpoveď. Ďalšia vec, ktorá je veľmi zaujímavá, keď sme boli v piatok prebehnúť tú Sihoč, tak tam mám tiež ešte najprv otázku aj na pána Preša a potom otázku na pána Naďa. Chceli sme sa spýtať, že či Bratislavský samosprávny kraj, keď už teda hovoríme o tom spolufinancovaní a financovaní v pozitívnom slova zmysle, by bol schopný nejakým štýlom podporiť aj tú cestu tej Sihoč, aby to nebolo ako všetky cyklotrasy, ktoré sú momentálne spáve Starzu, ktorý ako iste vidíme, tie staršie cyklotrasy sú v dezolátnom stave, čiže či tam vidíte nejakú takúto reálnu možnosť toho spolufinancovania alebo... Cíľa to bola téma ešte v predošlom vedení mesta, že naozaj nie je dobre rozumiem ani ja, prečo nie je otvorená pre cyklistov, dokonca si pamätám, že to bolo v úvodnej kampanii, pani starostka je v tomto veľmi aktívna, už oslovila aj Bratislavskú župu, dokonca pán Kožu, pán Esramov sa tam bol pozrieť, myslím, týždeň alebo 10 dní dozadu. A tam asi treba povedať to, čo každý zažijem. Ja som v piatok sa bol previesť na tú Moravskú cyklotrasu a odkryť, že som si svých svojich vyše 5 km na pešľavanej ceste do Levina a zase naspäť. Tam otvorenie tej siloty by šťastný pomohol. Ja nechcem slúbiť, že na všetko dáme financie, lebo ten pomer zase nie je taký, že sme na to výrazne lepšie ako mesto, ale toto je v prvom rade otázka na to, aby mesto vyvinulo ako akcionár, podstatný tlak na vodárenskú spoločnosť, lebo ani ja veľmi dobre nechápem, prečo niekde môže byť polovný revír a nemôžu chodiť cyklisti. Ja mám takýto prípad ešte jeden, mimochodom v Brusovciach, kde je tiež polovný revír a dokonca traktory chodia, ale je to chránené staršie územie, kde nemôžu chodiť rovnako deti na bicykli. Čiže naozaj na tieto prípady treba poukázať a treba to robiť tak, že vyvinúť dostatočne verejný tlak. Potom naozaj všetci títo byrokrati alebo naozaj alebo nejaké zájmové skupiny ústupia a otvoria to pre verejnosť. Ten recept a to robíme.
by som teda vedel k tomu povedať niečo, lebo ako Bratislavská voda dneska síce patrí pod mesto, ale odborne, alebo tak gestčne patrí pod ministerstvo životného prostredia. A práve naše úrady určujú prevádzkový režim chránených vodných zdrojov. Ja som teda to zisťoval už dávnejšie, že aká je tam prekážka. Ja tam bývam, pozerám sa na to ako vedľa riviery, takže mne to teda prekážalo, že nemáme tak ďaleko Moravskú cyklotrasu a nevieme sa s deťmi tam dostať, lebo ešte možno pán Prešo a ja my sa vydáme ako na tú cestu smrti, ale s deťmi sa to dalo tak pred 10-12 rokmi možno, ale teraz už absolútne nie. A problém je teda tam ten, že máme taký systém studenej vojny 50. roky ochranu. Možno je to len zvyšok, vlastne sa ten ostrátny zvôd a vôbec ten celý ostrov ako súčasť nejakého hraničného ochranného pásma. A to bola taká dobrá zámienka za totality krániť a nemať prístup pre potenciálnych emigrantov ako vodný zdroj. A na tom Slovensku, alebo teda na úplne väčšine Slovenska, až na nejaké výnimky, ak je napríklad aj Petržalka, Pečianský ves, ktorý tiež je takto s tým drôtom oplotený. Vodné zdroje, teda hygienické pásmo prvej triedy, pri takýchto miestach znamená oplotenie čerpadla, alebo teda toho pumpového domu a zabezpečenie samotného toho čerpadla, aby tam niekto nevnikol, ale ako tak prísne chrániť a zakázať vstup pod zamienkou, že by nejaký terorista tam mohol nejak proste poškodiť samotný vodný zdroj, to je jednoducho je úplný nezmysel a krásne nám prišlo dokáriať to, čo sa stalo minulý týždeň v Karlovej Vsi, kde vo vodárni, alebo teda vo vodojeme, alebo teda v objekte vodojemu predstavoval taký bezdomovec, že na jednej strane takto to chránime a tam ozaj stačí možno aj nejaká bandárska niečo, aby sme aspoň hanáčku všetci dostali. Tým tuto by na cisterny museli voziť auta nejaké jedy, aby cez to územie vlastne bolo vodným zdrojom poškodené. Ďakujem. Áno, teraz na pána štátneho tajomníka ešte taká otázka, že vieme, že diaľnice sú veľká téma na Slovensku, samozrejme, už aj dnes by sa dalo povedať, že tá vysnená cesta do Košíc je táto vlastne v rozumnom čase, aj keď samozrejme za nejaké 3 hodiny by to bolo lepšie auto, ale ako sa ministerstvo dopravy stavia cyklotrasám alebo cyklodoprave, vieme, že bol robený nejaký prieskum a minulý pôrok o tom, že sa sčítavali vlastne rôzne motorové a nemotorové vozidlá na cestách, ale teda nemotorové tam chýbali, takže sa sčítavali motorkáry, sčítavali sa auto, vlastne vodiči, nákladní vozidlá osobných, na cyklistov sa zabudlo. Takže otázka smeruje k tomu, že či vôbec na ministerstve dopravy niekto cyklodopravu rieši. Tak samozrejme, ja musím povedať pravdu, v tomto momente to riešim na ministerstve tieto veci, pretože je to taká zložitejšia otázka, pretože hovorili ste o diaľniciach, tam nemôžeme sčítať dopravu cyklistov, lebo cyklista nemajú čo hľadať, ale na cestách prvej triedy. Pozrite sa, začali sme veľkú opravu tie prvej triedy. Musím vám povedať pravdu, že máme zatiaľ toľko finančných prostriedkov, koľko máme, a nie sme Rakúsko, kde súbežne, kde stavajú cestu prvej triedy, postavia cyklotrasu. Vieme, jak to chodí. My zatiaľ máme toľko finančných prostriedkov, aby sme tých pár stoviek kilometrov cez prvej triedy vedeli opraviť. To je jedna vec, ale na druhej strane musím povedať, že tým, že sme doprava zabezpečujeme aj vlakovú dopravu a kde vidím ja možnosti vybudovania cyklotrasa. To veľmi krátko vysunie, tak ako to robili v Čechách. Vieme, že je veľmi veľa tratí železničnej dopravy, kde vlaky prestali chodiť, pretože nie sú potrebné alebo nie sú využité. My dávame do procesu už prvý balík vlastne do vlády na odsúhlasenie tie trasy, ktoré